Mala by som rodinu. Dosť bolo sladkých zmrzlín, kávičkovania či nakupovania. Dnes skúšame jazdu na bojových pásových vozidlách. Sledujte, ako sme sa so štábom nevyhli nehode. Vozidlo sa nazýva BVP, čo je vlastne bojové vozidlo pechoty. Bojová hmotnosť vozidla je 13,5 tón, to je aj s mužstvom, s muníciou, v plnej výzbroji. Motor UTD-20, ruský, vlastne celé vozidlo je ruskej výroby. Má 300 koní, plus, mínus, spotreba nejakých 160 litrov v priemere. To bojové vozidlo pechoty malo rozdiel v tom proti tanku, že malo za úlohu dopraviť vojsko na danú pozíciu a podporovať ten útok. Pritom tank to bolo hlavné bojové vozidlo, respektíve zbraň, aby som to presne uviedol. Tam bola osadka vlastne troch ľudí, tá výzbroj hlavne bola rozdielna. Akou najväčšou rýchlosťou to ide? Maximálna rýchlosť je nejakých 65 km na spevnených plochách, v teréne nejakých 40, vo vode, lebo to dokáže aj plávať, tam je 7 km za hodinu vpred. Ak ste si mysleli, že centrifuga je poriadny adrenalín, tak ste dnes našli ešte túto jazdu. K tomu šoferovaniu, ktoré si o chvíľočku vyskúšame, ako sa to šoferuje? Úplne jednoducho, vlastne pod tým vedením inštruktora je možnosť si zašoferovať dané vozidlo na danom okruhu približne 1 km dlhý. Klasika ako na aute, spojka, brzda, plyn. Normálne ako bojové vozidlo, čo si v živote nešoferovala bojové vozidlo. Pichoty. No čo, už sme v Košiciach? No, moje zlatá, asi sme došli. Nie, samozrejme, toto bol len záchranný manéver, ktorým sme zachraňovali zaseknutý dron na strome. My sme samozrejme jazdili úplne inak. Tie jazdy boli neskutočné v tom tanku, alebo teda bojovom vozidle. Bolo to také, že najprv cítite strašný strach a adrenalín v sebe. Ale potom proste si človek zvykne na tú jazdu, zvykne si aj na to riadenie. A je to hlavne také, že sa cítite, že ste nesmrteľní. No a taký nečakaný manéver sa presne stal mne, kedy som musela aj cúvať dokonca týmto vozidlom. Každopádne to bol obrovský adrenalín a úplne niečo úžasné. Takže sa naozaj nemáte čoho báť a ten zážitok stojí za to.